Ešte raz. Dnes to bude taký romantický večer plný tých najznamejších muzikálových melódií od tých najslavnejších autorov. A ako prvá zaznela skladba Tonight, aj s textom piesne pred ňou, od Leonarda Bernsteina, ktorý tento muzikál nazval West Side Story. Je to taká moderný príbeh Romeo a Julie, teda je to zasadené do 20. storočia, do New Yorku. Je to v 50. rokoch 20. storočia a tento príbeh vlastne dáva dokopy také gangy, New Yorkské gangy. Sú to Jets a Sharks a Zakázaná láska, keďže hlavná hrdinka Mária je sestrou hlavného protagonistu z nepriateľného klanu a vlastne zalúbi sa do Tonyho, ktorý bol z toho druhého klanu a máme tragickú lásku. Ďalšou skladbou, ktorú vám zahráme ešte z tohto muzikálu West Side Story, je nemenej známa a slávna melódia, ktorú venujeme všetkým Máriam. Máriam.